Čaute, ešte predtým, než začneme video, chcem, aby ste dali like, odber a napísali niečo do komentárov. Prajem vám perfektnú zábavu. Takže čaute a vítajte pri mojom videu, ja som Gamer of the Games a vítam vás pri ďalšom pokračovaní Minecraftu. V minulom diele sme postavili tento dom, získali uhlie a jedlo a pokiaľ ste videli minulé video, tak to proste viete všetko. Ja už nebudem nič viacej hovoriť, ale toto sú naše úlohy. Úloha číslo 1 postaviť z tohto domu drevený a úloha 2 získať ten koper, ktorý sme tam videli. Takže ja už nič nebudem hovoriť a ideme na to. Takže máme tie úlohy. Takže začal by som získaním dreva, ale najprv získam kamenné veci, lebo nemáme poriadne veci. No tak, toto bude stačiť zatiaľ. Ešte potrebujem drevo, no. Budeme potrebovať veľa dreva. Aspoň tak. A sa zoberieme, samozrejme. Potrebujeme viacej jedla, než sme robili minulé, ale tú úlohu. Budeme mať teda ovku, urobený dom, takže začneme rúbať ovkové drevo. Máme zatiaľ teraz dosť dreva, máme 22. Z toho bude asi jeden stack a niekoľko. Samozrejme, budeme potrebovať viacej dreva než toto, keď chceme spraviť dobrý dom. A pôjdeme pre tam ten koper, samozrejme, ešte tam ho vidím, tam presne tam, kde vám ukazujem, tam ho vidím. A no, začneme kraftiť, samozrejme najprv skáme to naše drevo. Necháme si aj pár tých takto, alebo takto. Necháme si pár, aby sme urobili na tento dom tie rohy, také tie z dreva, no budeme potrebovať veľa. No, tak začneme zatiaľ craftiť základné nástroje. Tak, a začneme robiť krompec, sekierka a meč pre istotu. Samozrejme, budeme potrebovať o mnoho lepšie nástroje, hej, a budeme musieť získať viacej jedla. Si sa vám to prípada, že toto je dosť jedla, hej, toto je dosť, nie, však to stačí, kľud, nie, potrebujeme viacej. A potrebujeme uhlie, takže pôjdeme na tú horu tam, získať ten koper najprv a potom začnem staviať dom. Samozrejme, ešte predtým, než pôjdem, tak si urobím čestku, aby sme si uložili niekam veci. Asi tak to bude dobré. Dáme tu nepotrebné nástroje, ktoré sme mali. Jedlo. Asi tak vyzerá. A tento materiál, vlny, styky, kožu asi a unáme ostatné. Tak, máme to tak použené a asi by som išiel nakopať ten koper a uhlie nejaké, tak. On by tu niekde mal byť. Ale to je neviem, či mám server kurz alebo niečo, ale tam to bol perfektne urobená jaskyňa. Tu nikto nie je, ako ja som si spravil single player, samozrejme. Vidíte? Tak perfektne urobené, ale tu je koper, takže kašľujeme na tú jaskyňu, pôjdeme získať koper. Už máme veľa. Výborné. Koper získaný, to je úloha 1 splnená. Úloha 2 získať, úloha 1 získať tu, urobiť drevený dom, tak. Samozrejme ešte pohľadáme uhlie, ale už asi tu nebude niekde.
Pavúk. O môj bože, tam je mobov. Tak tam nejdem. Tam nejdem. Už spomne strela skeleton. O môj bože. Preto si robím branch mine radšej, než chodím do jaskyne, lebo napadnú ťa mobovia a sú mŕtvi. A neostanem, takže chodím do pece asi, použijem pár drva na to, že by som upiekol. No to máme ešte z minula to všetko a dáme ideme spať, ale ešte musíme počkať. Mám zatiaľ tieto veci. To je nepotrebné. Viacej jedla potrebujem. Ale nebudem dať tak veľa. Tudle už nemáme žiadne. Koper sa nám... To je dobré. Keď sa nám robí koper, robíme si z neho armor. Nebudeme si robiť veci, lebo potom nebudeme mať dosť. A samozrejme počkám si na chestplate. Ani neviem, koperové veci si vedia zničiť tieto diamanty, aby si také potrebné. Ale pozriem sa ešte tu okolo, že či tu nie je toto uhlie. No, nevidím tu žiadne uhlie, že asi fakt budeme musieť branch minovať. To je kinda bad, ja to nechcem robiť. Keby sme to mali niekde bližšie, ako pri mori, takú tú kamennú, taký malinký biom. Ale no, môžeme si urobiť chestplate koperovi, takže nám to ide dobré. No to už aj máme na sebe. Bez nám už nefunguje, budeme potrebovať uhlie, ale uhlie tu nie je. Takže by som začal už robiť ten dom, akože budeme potrebovať ešte začnem asi robiť stena a všetko, no. Ja vám poviem, kedy to už bude. Budeme potrebovať ešte drevo na dvere a... Creeper omen, shit. A poď sem. Ty nie si pre mňa nič. Jak zvereme, som teda skeleton. Nechaj ma. Dierka tu normálne, keby to aspoň bolo odleno. No, to je prasa, to zatiaľ nepotrebujem. No, takže začnem pršať. No, snáď nepôjde lightning, lebo keď to bude ďalší creeper tak je to charge creeper a to ja veľmi ani nechcem. Tieto diety, no. Tak tu niekde dám. Dám ich pre tie kvetiny, oni nedajú. A keď je taký špeciálny, tak to bude dobré.
To je cool, mne sa to páči. Tak. Tak. No, dobre. Úloha 1 splnená. Ale keďže video by bolo ešte krátke, takže ešte tak urobím. No, takže začnem a poviem vám, kedy to bude hotové. Ja práve chýbajú do lesa, musím reálne ísť ešte do lesa. Voľa tu zombík proste. Máme to, no, takže máme drevený dom úplne hotový. Začnem asi branch minovať, ale tak sa mi ale aspoň sme získali 52 cobblestone. Budeme potrebovať teda. A pokiaľ nenájdem, tak asi už ukončím video. Samozrejme, vy to máte tak skrátené, pre mňa už je to 16 minút. Nebudem robiť viacej dneska. Každý deň jedno video, keď tak, ale dajme neviem, tu je oceán. Uhlie! O môj bože, konečne! Áno! Dámy a páni, tak toto je zázrak. Na našu koľko? 3 uhlie. Reálne, že uhlie je teraz tak potrebné. Neviete, jak som šťastný, že sme našli uhlie. Poďme ešte okolo, keď tak. Vám poviem, keď nájdem nejaké uhlie. Takže ďalšie uhlie som nenašiel, no. Škoda. Musíme začínať s tým také uhlie je to tak teraz drahé kokos. Ja keby som hľadal uhlie, už by som ho našiel, ale tak to tak nefunguje, je to ťažké, no. Čas ísť spať, akoby asi nám to bude veľmi krásne. Ľahme, presne tak. Takže vyspíme sa, dáme do peče nejaké to uhlie, to sme nazbierali, časti záž zobereme. Potrebné veci. Toto. Cobblestone máme veľa, výborne. Tak. A ja už by som ukončil toto video. Dúfam, že sa vám to všetko páčilo. Aj mne sa to páčilo všetko. Potom, keď chcete, tak na budúce video môžeme preskúmať tamtú vysokú platformu. Keď tam niečo vôbec bude, samozrejme. Pokiaľ chcete ďalšie video, samozrejme, nezabudnite dať like a odber a napísať niečo do komentáru, samozrejme. Ja som rád, keď mi niečo napíšete. A vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čaute.